Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa a toto video je tag a je to jedno slovo, takže idem vám to asi vysvetliť pre istotu. Ide tu o to, že vy ste mi dávali nejaké otázky alebo prirovnania a ja na ne musím odpovedať jedným slovom. A na konci zatagujem 2 youtuberov. Takže, mám sa rada? Áno? Ideš niekde dneska? Áno. Čo teraz robíš? Natáčam. Aký predmet miluješ? Telesná. Najlepšie zviera? Koza. Chlapčenský youtuber. Gogo. Dievčenská youtuberka? Lucy Puk. Ty? Dokonalá. Škola? Najhoršia. Zmrzlina? Škoricová. Odoberatelia? Super. Kamoši? Bomboví. Takže toto bol úplne kratučký tag. Dúfam, že sa vám tento tag páčil. Ak nezabudnite mi dať like, odber, komentár a zdieľajte. A tagujem Xerixa TV a Terku TV. Uvidíme sa na budúce. Ahojte!